Za volantom tiež niekoľko dôležitých informácií, ktorými sa s vami chcem podeliť. Začíname hneď u mňa na dvore. Vedľa parkujem svoju dodávku a tým pádom tu mám dosť stiesnené pomery. Ja vychádzam na cestu, na hlavnú cestu, teda hlavnú, na našu ulicu a čaká ma právo uhla zákruta doprava. To znamená, musím zabočiť od 90 stupňov a tá široká cesta je iba na jeden pruh, čiže či niečo nejde. Ako náhle som zhruba tak, ako by som si predstavoval, začnem točiť naplno. No a už ja teraz vidím, že, no dobre, tie kriky sú ostrihané veľmi, veľmi natesno. Lizol som až trávnik, krajnicu, čiže nestačila mi tá šírka, ten oblúk, ktorý auto spravilo. To súvisí práve s možno takou objektívne najväčšou výčitkou na tomto aute, ktorú som si všimol nielen ja, ale teda aj ďalší ľudia. Súvisí to s rozmermi tohto auta a s tým, že tu nemáme žiadnu formu natáčacej zadnej nápravy. A jednoducho viac ako 3-metrový rázvor a viac ako 5-metrová dĺžka sa to tu proste prejavilo. Čiže ten priemer otočenia, respektíve polmer otočenie je fakt veľký. Kruh spravíte s priemerom až 12,4 metra, čo je veľa, to je hodnota, ako majú možno nejaké najväčšie Ducata alebo iné dodávky. Teraz ďalšia pravouhlá a ak ste videli môj test Mercedesu, tam som išiel identickú trasu a tiež som vám to rozprával, že vďaka natočeniu zadných kolies zostavím vo svojom pruhu. Túto, keďže zatočenie nemám, tak vychádzam do protismeru, čiže musím niekedy až počkať, keď idú auta. Je to vec, ktorá vás pri dlhých jazdách a pri nejakých proste okreskách a tak ďalej vôbec nebude obmedzovať. Ale ak máte podobne ako ja trošku stiesnené možnosti parkovania, alebo teda tam, kde pravidelne chodíte, pohybujete sa po úzkých uličkách, tak to pre vás môže byť tak trochu problém a treba na to myslieť a ideálne si to vyskúšať. Nehovorím, že to nedá, ale aj do garáže, do dvore a tým pádom zacúvam na 2-3 krát, keďže to mám natesno a s inými autami to zvládam na 1 krát bez problémov. Takže toto je taká najväčšia objektívna nevýhoda, ale je to teda nie že kritika auta ako takého, ale skôr typu konštrukcie veľkosti auta. Pred chvíľkou ste počuli otravné pípanie, ja to volám tzv. Bruselské pípanie, keď už teda tie dnešné asistenčné systémy fakt presahujú akúkoľvek, no už teda tu znova, akúkoľvek hranicu nejakej miery tolerancie, že OK, nejaké pravidlá. Prekročil som rýchlosť o trestu hodný 1 km za hodinu a už ma to tu pípa. V minulom teste Mercedesu ste mi napísali do diskusie, že ste radi, že aj toto rozoberám, tieto témy a že riešim, nakoľko ťuknutí sa zbavíme tohto otravného pípania. Takže aj teraz, na základe vašich poznatkov, vašich otázok, že teda ako to vyzerá v autách, že či to budem riešiť. Áno, budem to riešiť a riešim to hneď aj pri tejto Kia. Ak máte menu v angličtine, tak to môžete spraviť hlasovou voľbou, zavolať, vyvolať si asistenčné systémy, ale tam už musíte kliknúť na vypnutie. Čiže tam o jedno kliknutie menej, respektíve kliknúť musíte na symbol hlasitosti, čiže spravíte jeden klik tuto slovne a ďalej vypínate. Bavme sa však, že auto máte v slovenčine, tak ako ja, a nakoľko kliknutí to je. Ja som si to dal do rýchlej voľby. Inak by to bolo ešte dlhšie, čiže jedno, rýchla voľba, hodím ma do asistentov, druhý klik, rýchlostný limit, tretí klik, vypnúť a štvrtý klik, ak sa chceme dostať do domovskej obrazovky, kde sme mali navigáciu, rádio, informácie. Takže 3 až 4 kliky. 3 kliky, kým je ticho, 4 kliky, kým sa objaví domovská obrazovka. No, to patrí k tým dlhším, už iné auta to majú kratšie, spomeniem si opäť na test Mercedesu, Tesla to už má tiež na jedno kliknutie, Nemci, BMW, Volkswagen to má myslím na 2 kliknutia, takže je ešte na čom zapracovať. Dobre, to bola taká možno pre nikoho nepodstatná vec, poďme na tie podstatné. Ja už som sa vrhol na naše okresné cesty na západnom Slovensku, kde striedajú novšie kusy asfaltu, tie rozsypané, čo vyzerajú ako po nálete. A s tým teda súvisí dôležitá téma podvozku. Ako si podvozok poradí s 2,7 tony prázdnym, v prípade, že to naložíte rodinu, mám nejaký náklad, tak viac ako 3 tony ťažkým autom. Poďme rovno do montážnej jamy a tam si pozrieme najprv teoretickú časť. Aj v lajkovej lodi Kia sa pozrieme pod sukňu EV9, začíname prehliadkom podvozku. V zadnej časti všetko je zakryté a v týchto miestach by ste mohli mať ťažné zariadenie, ktoré však nie je elektricky vyklopné, je to klasický bajonet, čiže doobjednáte si a potom pripínate klasicky ako na všetkých bežných autách. No, čo je zaujímavé, zadná náprava. Uložíme si trošičku svetlo. Podvozok Kia EV9 je v niektorých veciach možno identické riešenie ako pri EV6 GT, to znamená konkrétne tlmiče.
FSD tlmiče takzvané, ktoré menia charakteristiku pruženia, ktoré pri prejazde zákrut a na dobrej ceste by mali pritvrdnúť a naopak na zlých nespevnených povrchoch by mali byť mekšie. Masívne a masívne a masívne. To sú jedno slovo opakujúce sa, ale trikrát a ešte by si dalo niekoľkokrát. Spodné hlavné ramena hliníkové, ale toto je poriadny odlietok, to je fakt echt materiál. A zvyšné ramena sú vo väčšine prípadov plechové, takisto ako tieto, aj horné, aj spodné, a teda ešte hliníkové táto samotná tehlica. Ukotvenie poloosy, klasická hyundaiacká alebo kiacká manžeta, takéto zvláštne tvarovanie manžety som zažil už aj pri EV6, ktorú som vám predstavoval, že nemá také postupné zbiehanie, ale je to takouto formou riešené. Svetlá, ku ktorým sa tiež dnes veľa bude hovoriť, tak tu máme automaticky snímač na reguláciu zaťaženia práve, aby si tie svetlá sami prispôsobili výšku ako treba. Čo ma trošičku možno prekvapilo, maličko zarazilo, je úprava antikorozná. Posvietime si na tieto spoj. Ja vám to skúsim nazumovať. Vy vidíte, že z boku tam je nakydaného mekčeného materiálu gumu asfaltu, proste ochrany. Ale ako náhle začne už tá hrana, tak na tej hrane už nič z toho nie je. Tá je oholená, to máme už iba čisto obyčajný nástrek farby. Takisto v týchto miestach si pozriete dozadu, tak vidíte, že pretmelené sú síce poriadne pretmelené štedro, iba tie spoje a zvyšok je iba klasická farba. Tu má ešte potom jeden detail, na ktorý som sa chvíľku zadíval. Ukotvenie, teda nejaké uzemnenie, pardon. Tak máme to na jedno šrobe, druhému ako keby chýbala matka. Matica, ale zrejme stačí ten jeden, len také zvláštne, vyzerá to trošku odhalené. No a poďme ďalej. Hlavný prívod elektriny do batérie je z týchto miest, keďže za to máme konektor. Ozaj tiež poriadny kus oranžovej harmoniky, a teda hlavný vstup. Ďalšie z vecí, to ako auto jazdí potichu, tak to opäť moja obľúbená téma, tzv. Koberec na podblatníkoch. To je to, čo sa na tom akustickom tichu tiež zásadným spôsobom pripisuje. Tu sa nachádzame pri prahoch a tu ma zaujalo, že vlastne toto máme klasické miesto pre podopretie petky z dvíháku. A pozor, ak máte toto auto, upozornite možno v pneuservise, aby sa nebola tendencia, aby ľudia nemali tendenciu mechanici zdvíhať za túto časť, ktorá už patrí samozrejme batérii. To je ochranná časť batérie, respektíve teda jedna z jej prichytení a potom ďalej pokračuje celý ten ochranný bočný absorpčný pás, ktorý slúži v prípade nejakej búračky toho, aby tam bol nejaký materiál, ktorý sa môže nejakým spôsobom zdeformovať a nezasiahlo priamo batériu. Čiže takéto tenké riešenie, aby som tam čakal, že tam bude nejaké perforovanie, proste nejaká spevnená časť, ale nie. Uvidíme, ako to bude vpredu. No a posledná informácia zozadu, tak táto batéria, na ktorú sa dívate, je tých slávnych 100 kWh, ktoré zabezpečujú slušný dojazd aj takémuto mastodontovi. Tento prvý kryt, to je opäť iba kryt a nie je kovový, toto naživo neviem, čo to bude vidieť na tých farbách, je nejaký šedý plast, čím si asi pomáha výrobca práve pre zachovanie hmotnosti. A až nad tým je samotná batéria, teda či už je to plech alebo hliník, to už ťažko vtiaľ to povedať. Týchto miestach ešte jedna zaujímavá vec, toto nie je hadička pokrčená, toto je iba izolačná guma na nejakej hadičke, čiže to je pravdepodobne súvisiace s termomanagementom. No a predok, textilno-kobercový plast, teda už klasická vec, ktorá sa nachádza na autách, ako nábehová krivka, čo je dosť zvláštne, to býva tvrdý plast, pretože toto podľa mňa ľahšie prerazíte. Je taký ten kobercový materiál, musím si trošku posvietiť, už to teraz lepšie vidíte, čiže nasiaknuté teraz po daždi a trochu sa bojím, že toto nebude mať takú dlhú životnosť. A zároveň pri parkovaniach k obrubníku už tu máte len veľmi, veľmi maličký kúsok a už vám začne ísť táto nabehová hrana, čiže celkom tomu trčí brucho, ale chválim, že aspoň tu nárazník je vyššie voči tomu. A tým pádom aj včera, keď som nabíjal pri obrubníku, tak som si sledoval, bol obrubník zhruba takto do týchto miest,
keby to narazník bol potiahnutý nižšie a chcel by byť viac v jednej línii s týmto, tak už by to schytal. Aktívne lamely, tie sa otvárajú samé, už poznáme z korejských elektromobilov, no a ideme na to. Relatívne odhalená časť nápravy, tuto naozaj nemáme žiadny veľký kryt, je to veľká diera. Zavesenie McPherson s dvojitým spodným ramenom, čiže dve ramena. Práve možno toto riešenie, ale to je iba taká moja domienka, tak trošku prispieva k tomu nelichotivému priemeru otočenia alebo polomeru otočenia. Ja si požičam opäť riešenie od Volkswagenu. Volkswagen používa riešenie s jedným ramenom a dokáže vytočiť predné kolesa výrazne viacej a je obratnejšie. Tu máme priemer otočenia nejakých 12,4 m, ak mám správnu hodnotu, čo je skutočne veľa. To sa bavíme o autách ako Ducato alebo možno ešte väčšie dodávky. No a poďme na ďalšie riešenia. Vpredu už máme dvojpiestíkové brzdiče a ošetrené akosi základnou šedou farbou. Ja predpokladám, že to bude nejaká ľahká forma antikoróznej úpravy. Inak sa to neviem vysvetliť, doteraz som sa s tým nestretol. A čo som doteraz tiež nevidel, pozrite sa, čím je obalená brzdová hadička. Ja vám to zaostrím teraz. To je normálne, že aký alobalový obal vnútri s nejakou textíliou. A teraz otázočka, kľudne mi napíšte, či si myslíte, že to je kvôli nejakému teplu, ale neviem si predstaviť, aké teplo by toto malo hroziť. Alebo to je proste iba nejaká ochrana proti predratiu, pri nejakej manipulácii, pri zatačaní. Fakt neviem. Ešte som sa s ničím takým nestretol. A príde mi to na prvý pohľad trochu zbytočné, takže by ma celkom zaujímalo riešenie, prečo to sem dali konštruktori, lebo je také čudné proste vidieť takto v rukave brzdovú hadičku. S postupom času o to horšie bude vidieť, keby napríklad vypraskaná o niekoľko rokov na STK-čke, bude nemožné to skontrolovať. Potenciálne to vidím trošku ako riziko. No a teda hliníkové ramena, hliníková tehlica a pozrite sa na to koberec, pokiaľ dovidíš. Čiže nielen vzadu, ale aj vpredu skutočne utlmené. No ale to, čo som tak trošku navodil vzadu, to sa deje aj vpredu. Táto hrana a táto časť, vidíte, že v týchto miestach je tam mohutná veľká vrstva antikorozného náteru, nejakého bodička takzvané. Avšak, ako náhle sa dostávame k tejto hrane, tak všetko je preč a tu už nie je absolútne žiadna ochrana. Čiže tu sa bavíme fakt iba o tom, že ani nie po tú hranu. Pozrite si toto miesto pri pravom prednom kolese. Vidíte, že to tak iba dofúknuté a nie je po ten kraj. Čiže trošku tuto by som si fakt vedel predstaviť inak, to lepšie ošetriť. Pri aute za 15-20 tisíc možno dobre, ale tu sa bavíme o aute za 85 tisíc. Takéto riešenia by som tu nechcel celkom vidieť. No a toto je to, čo som spomínal vzadu, že predné miesto pre zdvíhanie máme aspoň takouto formou spevnené, tam je niekoľko tých plechov. Môžete vidieť, že to je skutočne hrubé. Takto nejak by som si to predstavoval aj vzadu. Neviem, či to má znamenať, že tá váha je tak rozložená, že fakt výrazná časť je vpredu, ale tá batéria, pozrite sa, odkiaľ je batéria, v podstate ako končia kolesa, tak tu máme 15-20 cm a vzadu končí reálne podobne, až by som povedal, že ten samotný plech, to telo sa ťahá možno až ku zadným kolesám. Čiže kvôli batérii to nebude tá hmotnosť celkom vyváženú medzi kolesami, ten názor je veľmi dlhý, ale toto ma tiež prekvapilo. No. Že teda, takto sa to zdvíha, auto vpredu, to je v poriadku, ale ten zadok trochu zvláštny. No a dva servisné otvory, to vždy, alebo takmer vždy nejaká batéria máva a v týchto miestach ešte to už nebude vidieť. Tu máme ďalší vstup ešte do batérie s nejakými káblikmi, čiže kompletná elektronika. Batéria je tým pádom prepojená odpredu aj odzadu. A niektorí ľudia sa pýtajú pri elektromobiloch, že či tieto výplne, či to sú hliníkové, plechové, plastové, tak môžem povedať, že sú to plastové pukličky a zrejme sú tam iba na silu nacvaknuté. Tu vidieť takú západku. V týchto miestach vidíte, že je to takouto formou ukotvené. No a nápravu teda môžeme uzavrieť aj vpredu aj vzadu slovami masívna, mohutná. Tu sa počíta s riadnou hmotnosťou a teda pripomínam, že prázdne auto v tejto výbave má zhruba 2,7 tony, keď naložíte rodinu a ostatné
nejak batožinu, tak ste slušne nad 3 tony, takže to už treba vedieť aj zabrzdiť, aj ukorigovať, aj utlmiť. No a ešte prednú tlmiče sme si nepozreli, tak tu už to vyzerá ako úplne obyčajný tlmič, a teda tiež je to ten FSD, Frequency Selection Damping. To by bola teória a ideme do praxe. Mimochodom aj dnešné video, samozrejme môže vznikať tieto pekné kvalitné zábery vďaka technike od firmy Naj. Využívam ich program Naj pre firmy. Ak vás zaujíma viacej a ako nakupovať za výhodnejšie ceny, tak si kliknite na web stránku naj.sk a zistíte viacej. No, ja už sa rozbieham, teraz si užívam. Ten výkon je tu statočný, to odlepenie je fakt. Je tam ten wow efekt, aj keď je to veľké ťažké auto. Wow efekt sa potom trošku míňa nad stovku, ale to už je nejak pochopiteľné, ale stále je tam rezerva, veľká rezerva na bezpečné predbiehanie a tak ďalej. Len už teda to nie je, že vás až tak zatlačí vás do operadla, keď idete z tej nuly. No a späť k podvozku. Čiže napriek tomu, že tu máme bežné tlmiče, takto auto sa správa veľmi, veľmi priateľsky. Áno, vie sa napríklad trošku aj pohupnúť a niekedy mi to príde, že sa približíme alebo že sa aj dotkneme možno tých dorazov. A to práve súvisí opäť s tou hmotnosťou. A napríklad, keď prejdem spomaľovač, ale nie taký ten klasický malý, čierno-žltý, ale keď prejdem veľký betónový retarder, že sa vyjde a potom zíde, čumák sa ponorí a ako náhle je a na rade zadná náprava, ktorá príde, tak proste to tak capne. Tam by som si vedel predstaviť, keby podvozok mal nejakú formu nastavenia tuhosti alebo niečoho, že by nezareagoval až tak, pretože mi to príde, ako by ten zadok vyšlovene až capol, padol. Takýchto situácií nebolo veľa, iba na zopár miestach pri určitých tých prejazdoch, teda takýchto lokalít. Ale mohlo by to tu byť trošku iné už pri cenovke 85 tisíc. Čo je však pozitívne od podvozku je jeho akustické odlučenie. To, čo sme si ukázali, tie akustické koberce a ďalšie veci, tak jednoducho aj od kolies, aj od podvozku, od valivého hluku, tu nepočujem vôbec pneumatiky. Možno, že aj reálne, objektívne je to tu tichšie od podvozku ako ten Mercedes. Môže to byť samozrejme typom použitie pneumatiky, ten Mercedes nad stovku už hučal na tých pneumatikách, ale je to fakt veľmi príjemné a super. No ale poďme ďalej. Vrhneme sa rovno na spotreby a nabíjanie, pretože to sú veľmi páčlivé témy pri korejských elektromobiloch a hlavne pri tejto veľkosti a váhe. Ako opäť jeden skoro plný, no tie rozbehy sú parádne. Tým, že som auto preberal v teplotách nad nulou, ešte na letných pneumatikách zhruba v polovici testu sme prezývali na zimu, tak tie primárne spotreby, tie namerané spotreby sa týkali letných pneumatík a aj tak boli dosť vysoké. No dobre, začnem najprv tými nižšími číslami. V meste Kia dokazuje, že má veľmi efektívne motory a verím tomu, že keby to auto bolo ľahšie, tak tie čísla sú až kráľovsky dobré. Takto sa zaraďuje v podstate tej lepšej časti triedy, lepšej konkurencii vzhľadom na tú váhu. A znamená to, že pri ustálenej rýchlosti, normálnej, pohodovej, takej ekojazde, kedy som si dokázal ústražiť pravú nohu, tak som sa v meste dokázal hýbať na úrovni 22 až 23. S kúrením, tesne nad nulou, normálna jazda. Pripomínam, že keď som sám natáčam, tak si kúrim iba na driver only, nevykúrujem tu celé akvárko, celé auto zbytočne, lebo tam by som mohol možno viac prekúril, ako by som prejazdil. Takže 22 až 23, pod tieto čísla som počas týždňa vôbec nešiel. Okresky som nemeral, pretože tie veľmi závisia od toho, kade jazdíte, ako jazdíte a sú v podstate niečo medzi diaľnicou a mestom. No ale tá diaľnica, tak tu som si odmeral pri rýchlosti 120 a pri rýchlosti 130. Aby som vám dokázal povedať, alebo aby som sám dokázal nájsť nejaké to meritko, že do akej rýchlosti ešte sa oplatí ísť týmto a kedy už tá spotreba nejakým spôsobom brutálne narastá. Pri 130-ke ustálené na R7, môj testovací úsek s vynulovaním, čistá 130-ka, priemerná 130-ka, v podstate bez dopravy. Bol jeden smer nejakých 36, druhý smer nejakých 34, takže 35-36, niekde v týchto miestach bola čistá 130-ka. Ako náhle som išiel na 120, že som trochu spomalil, tak tie spotreby sa znížili zhruba na úroveň 32-33. Vždy nad 30, v každom prípade nad 30, citeľne nad 30. Čiže napríklad viacej ako Nissan Ariya, ale veľmi podobne ako Mercedes EQS s podobným výkonom, ktorý stojí o 50 tisíc eur viacej a tak ďalej. Čiže z tohto hľadiska celkom fajn. Problém nastal, keď som išiel
diaľničný úsek Sereď až Čaradice kvôli nabíjaniu. Tam som aj kvôli pneumatikám, aj kvôli počasiu, keďže nám lialo a bola premávka, išiel len tak 120-125. No spotreba? Ten čisto diaľničný úsek 38. No a to už je celkom dosť. To už sa dostávame k tým veľkým žrútom. Ja viem, aj Mercedes EQV má podobné čísla, aj dodávky od Stellantisu, napríklad e-Zafira má veľmi podobné čísla. Dostávame sa do kolobehu, kedy máme síce väčšie auto, väčšiu batériu, ale máme väčšiu spotrebu a tí dojazdy sa možno približia práve k menším autám, možno autám ako EV6, ktorá má menšiu batériu, ale aj nižšiu spotrebu. Keby sme zobrali tú spotrebu 36-38, tak sme niekde okolo 250 km dojazdu a to sú opäť hodnoty, ktoré majú aj teda menšie auta. Ja viem, toto je špecifická trieda, ak potrebujete priestor, ak potrebujete ťahať a tak ďalej, nie je veľa iných možností, v pohode, dobre, ale tým pádom tie spotreby, jednoducho, tvár neuklameme, fyziku neuklameme, treba s tým počítať. No a kde som nabíjal, ako som nabíjal a akými výkonmi som nabíjal, tak to si teraz pozrime v prestrihu zo stanice ZSE Drive. Nabíjacie okienko nesmieme vynechať, je to veľmi dôležitá disciplína pri aute, akým je vlajková loď od Kia. Nachádzame sa na mojom obľúbenom stanovisku nabíjačkách D4 Juh, kde má ZSE Drive ultra rýchle nabíjačky, nabíjací hub, kde spoľahlivo vždy nabíjete, okrem nás sa to aktuálne nabíja jedno auto, čiže je tu vždy istota nabíjania. No a prečo som si práve vybral dnes možno aj túto lokalitu? Ja som tých nabíjaní počas týždňa spravil niekoľko, keďže toto auto si vyžaduje aj nabíjací stojany s výkonom nad 200 kW, tak ukážkové vzorové nabíjanie za chvíľočku sa k tomu dostaneme som spravil na lokalite Čaradice, kde má ZSE Drive v rámci partnerského roamingu dve 300 kW mašiny Alpitroniku. Tieto mašiny na D4 Juh, ak pozeráte moje videa, tak iste viete, ale ak pozeráte poprvýkrát, tak vám to rád predstavím, sú 175 kW stroje od ABBčka. 175 kW však nedosiahnete s každým autom, ani keď je schopné si tento výkon prijať, pretože to súvisí s ampérami. Konfigurácia ABB výrobcu, teda týchto konkrétnych stojanov, má obmedzenie pri tomto výkone na 375 ampérov. Avšak, prečo tu nabíjame Q a prečo ju viem nabíjať plným výkonom 175 kW? Vďačí tomu práve auto za jeho 800 V technológiu. To 800 V je tak trošku marketing, pretože reálne nominálne nabitie EV9 je iba nejakých 550 V. Pri vybitom aute je to dokonca okolo 520, pri nabitom je to niečo cez 600. Ja mám za chvíľku hodin graf, ale skôr ako sa k tomu ukážkovému nabíjaniu dostaneme, tak vedzte, že 800 V systém znamená, že máte vyššie napätie a stačí vám menej ampérov. A práve vďaka tomu, že dokáže zobrať maximum z tohto stojanu, tak neprekročí tých 375 ampérov. To znamená, že so 400 V autami sa na tieto čísla, na tých 175, prakticky nikdy nedostanete, tak s Kiou a s korejskými elektromobilmi áno. Aktuálne sa síce nabíjam iba 70 kW, ale súvisí to s tým, že natáčame, vonku mrzne a auto sme si nejakým spôsobom nepredhriali, nedali sme predhrievanie batérie, ktoré inak funguje veľmi spoľahlivo a o tom je tiež dnešné video. Čiže, ak potrebujete nabíjať Kiu EV9, tak kľudne vyhľadávajte aj tieto stojany a vyhľadávajte lokalitu D4, sever a juh. Na severe je to obmedzené na 150 kW, ale na juhu sa nabijete 175 kW. Reálne plus minus kW dokážete túto sumu, tento výkon aj naozaj potiahnuť. Toto je teda také bežné nabíjanie veľmi rýchle, ale ak sa chceme pozrieť na to najrýchlejšie, tak sa naozaj musíme dostaviť na jednu z mála lokalít a ja teda mám obľúbené práve Čaradice, kde teda je spomínaná zase partnerská zóna. Nie je to najlacnejšie nabíjanie, tým, že to je partnerský roaming, tak musíme na rovinu povedať, že tá cena nie je najlacnejšia, ale veľakrát potrebujete len chvíľočku, pár minút, niekoľko kWh, aby ste mohli fujazdiť ďalej do cieľa. Vašu aktuálnu cenu si viete pozrieť v aplikácii ZSE Drive, čiže viete si vypočítať, koľko vás nabíjanie bude stáť. No a teraz si už pozrite tieto dva grafy. Aby tie informácie boli čo najlepšie, čo najširšie, tak ja som si zavolal aj jedného z vás, podporovateľa, priateľa, kamaráta, diváka, ktorý Kia EV9 už má od nejakého novembra, čiže asi 2 mesiace. Bolo to jeho prvé nabíjanie na tejto lokalite a dohodli sme sa, že každý tam prídeme zhruba s 10%. Mne sa podarilo prísť s 5% a dal som si batériu predhrievať automaticky. Dal som si do navigácie práve konkrétnu nabíjaciu stanicu. Tým pádom si auto asi 3/4 hodinu pred príjazdom spustilo výhrev a asi 15 minút pred príjazdom na cieľovú destináciu výhrev vyplo. Zohrialo ju však natoľko, že sa pustil maximálny výkon. Oficiálny maximálny DC výkon je nižší ako ponúka napríklad Kia EV6 a opäť to súvisí práve aj s tým napätím. Kým pri EV6 viete rúbať až 238-240 kW, tu je to v úvodzovkách len 210 kW. Avšak tá batéria je väčšia a tá krivka je trošku iná. Tým pádom
papierové nabíjanie 10 až 80, auto zvládlo aj reálne za 24 minút, teda presne toľko, koľko výrobca uvádza. Druhé auto, ktoré prišlo z opačného smeru, smere z Topolčian, tak tam si majiteľ pustil výhrev manuálne, avšak spravil tak neskôr. A tým, že prichádzal relatívne vybitý, tak mu auto pri 12%, čo je mimochodom hranica, kedy vám výhrev vypne v jednom aj druhom prípade, mu auto vyplo. Tým pádom mu batériu nestihlo dohriať na požadovanú potrebnú teplotu, ktorá je na najchladnejšom článku alebo na najchladnejšom module aspoň 20-21 stupňov. Vtedy vám vypúšťať plný výkon. Čiže preto vidíte v tých grafoch, že tá krivka je trochu iná. Jemu najprv batériu ešte dohrievalo, kým mne vyskočil maximálny výkon hneď, tak on to mal pomalšie. Rečami čísel, spoľahnite sa na auto, kľudne si zadajte do navigácie priamo konkrétny stojan, nie lokalitu, ale stojan. Auto si všetko zariadi za vás a vy sa budete môcť nabíjať plným maximálnym výkonom. Takže tu vidíte veľký význam výhrevu v batérii, ktorý reálne v zime funguje a vidíme, že s tým konečne automobilky prichádzajú a že je to podstatná vec, pretože tá jeho nie úplne zohriatá batéria v okne 10 až 80 trvala nejakých síce iba 27 minút, je to malý rozdiel, niekedy ide o každú minútu, mohol ten čas nejakým spôsobom ušetriť. No a koľko trvá nabíjanie celej batérie? Keďže som prišiel s tými 5 a tlačil som dosť, pretože som mal čas, mal som jedno stretnutie, tak nabíjanie 5 až 100% trvalo 63 minút. Čo je myslím veľmi fajn číslo, vzhľadom na to, že medzi 80 až 100 to trvalo zhruba pol hodinu. Áno, aj v tomto prípade sa Kia chráni, tá batéria je chránená a platí to, že najprv tam ten veľký nával a potom to padne. A od nejakých 70-80% už to je relatívne klesnuté. Aj keď na tom grafe to vyzerá ako brutálny pád, tak stále sa nabíjalo až do tých 100 de facto 40 kW, čo je krásne číslo tak či tak. Čiže máte veľkú batériu, máte síce aj veľkú spotrebu, máte veľmi rýchle nabíjanie a ak potrebujete, tak nikoho neblokujete, ak by ste nabíjali do 90 alebo aj možno 100% v prípade, že potrebujete niekam dôjsť. Toľko alchýmia k nabíjaniu, no a poďme ďalej. Tak čo poviete, ja myslím, že celkom slušné čísla a časy nabíjania, napriek teda tej vyššej spotrebe a nižšej efektivite ekonomickej stránky, je to veľmi použiteľné a pri tom cestovaní ten čas vás rozhodne nebude nejak zásadne obmedzovať. No ale čo na Kia EV9 ako takú nielen nabíjanie hovoria ľudia, ktorí ju už možno majú, konkrétne auto, ktoré sa so mnou súbežne nabíjalo na Čaradiciach, tak vypočujte si krátkych pár slov majiteľa, ktorý ho má zhruba tretí mesiac doma. V rámci testu EV9 sa mi podarilo nakontaktovať na jedného mojho diváka, podporovateľa, ktorým sme si dohodli také rande stretko na čerpacej stanici Tanker na nabíjačkách ZSE Drive, keďže sme spravili dve nabíjania súbežne na 300 kW stojanoch. Toto auto malo zapnutý predhrev manuálne, ale nestihlo asi batériu dohrať až úplne. Vy už vidíte za chvíľočku grafy, ktoré dám do krútke. Rýchla otázočka, tieto auta sú novinka. Ty si sa prečo rozhodol pre EV9 v rámci ponuky na trhu? No, rozhodol sa pre elektromobil, pretože som si namontoval takto pred rokom fotovoltaiku. Mal som vysoké prebytky. Mm-hmm. Tak som začal uvažiť o tom, že či nebol lepšie elektromobil ako spalovák. A potreboval som rozmerovo väčšie auto kvôli tomu, že má rodinu a potrebuje sa veľa toho nabaliť, aj kvôli firme, súčiastky prevážam, tak som potreboval niečo väčšie. A jediné takéto väčšie auto, ktoré som našiel, čo by vyhovovalo, tak je práve EV9. Čiže vyslovene si potreboval ten priestor, nie je to rozmer, že by si chcel veľké auto pre srandu, pre imič, ale potrebuješ, využiješ to. Dobre, a auto je na trhu naozaj pár mesiacov, ty ho máš od jesene, od novembra, decembra. Za tých pár tisíc kilometrov, aké by si možno povedal plusy a minusy, ktoré sa mne nepodarilo za ten týždeň zistiť? No, začnem minusmi, lebo ich je málo. Dobre. Jedna vec, čo sa mi nepáči, veľmi rýchlo sa špiní zadné sklo. Áno, to som si všimol, ja cestu sem. Ja to môžem porovnať len so Scenicom, čo som mal predtým. Tiež podobná konštrukcia toho auta, ale tam sa tak rýchlo nezašpinil to auto, jak tu. Tam som používal väčšinou predné stierače, túto skoro non-stop zadné stierače, zadné stierače. Má to síce tú kameru zadnú, čo sa dá nepnúť. Áno, áno. Ale tá zase umiesť na hore, čiže dá sa by niekým zašpiniť. Tak aerodynamika nejako nasáva ten bordel na ten zadok toho auta. To nie je optimálne. Dobre, to súhlasím, toto som si aj ja všimol. Máš ešte nejaké iné mínus? Taký maličký, čo som si vyriešil. To vytlačil na 3D tlačiarni. Aha, aby ti nezlietávali veci. Nedávam mobil až sem, alebo dávam si ho sem alebo kľúče a keď zabrzím, tak to padalo dole. Aha, ok, takže domáci tuning vyriešené. Tak. A to je zatiaľ všetko? A to je zatiaľ všetko. Jedine s tým, že ak je to tá novinka, tak ešte nemajú všetko popripravované v tej Kii. Všetko je také, tie začiatočnícke mušky to má. Dobre, a poďme k tým pozitívam. Čo vnímaš možno tak nejak najlepšie? Ja neviem, akcelerácia pre niekoho je dôležitý, ten výkon pre niekoho spotreba. Pre niekoho 6 pohodlných, plnohodnotných sedadiel. Čo oceníš ty a tvoja rodina možno najviac?
No, ten výkon u mňa nie je až taký dôležitý, ale uvedomil som si na pár križovatkách, že je to veľmi dobrá vec. Už mám väčšiu odvahu ísť do tej križovatky a vidím, že auto, no keď som bol na tom spalováku, tak nemal som odvahu sa tam obchať, dokým sa to rozbehne, dokým to príde, tuto buchnem na ten plyn alebo akcelerátor a už som v križovatke a s veľkou rezervou a odvahou môžem ísť do tej križovatky. Čo hovoríš o nejakú manevrovateľnosť, alebo teda tie rozmery, nemá to zadnú časť nápravu, nestretávaš sa s tým, že ten priemer otočenie alebo polmer otočenie je veľký, nemáš tým problém? Ako kde, jazdím veľa po meste, fakt len ako z domu, z dediny, idem do mesta pred svojou firmou, málo keď niekde obchodný reťazí, alebo kde musím takto parkovať, veľmi málo, takže parkujem doma, parkujem pred firmou, nemám s tým problém, a niekedy treba viacejkrát zakrútiť, no, také väčšie auto. Čiže z tých plusov ešte ďalej potom napadáte niečo také, čo ti vyslovene vyhovuje? To obrovské ticho v tom aute. Odlučenie. A to pohodlie. Odlučenie, tichučko, pohodlie. Súhlasím. Výborné audio, tu je môžem si dať hudbu na nejakú hodnotu 5, keď tu dám. A nemusí mi to húčať a prehúčovať ten motor. Jasné. Tichučko počúvam hudbu a neruší ma to. No super. Dobre, ťažko viacej informácií po pár mesiacoch, skoro až týždňoch doladiť. Verím, že sa ešte niekedy takto stretneme, budeme si hodnotiť po nejakom dlhšom období. Tak nech sa ti darí, veľa šťastných kilometrov a som zvedavý, ako budeš s autom spokojný aj naďalej. Ďakujem pekne. Na dnešnom teste nezazneli ešte dve pre niektorých ľudí mimoriadne dôležité čísla, parametre. Poviem si, že pre mňa je to absolútny koniec priorít, koniec zoznamu priorít a mám iné. Z 0 na 100 to dáva táto malá tehlička za 6 sekúnd, čo je len o sekundu horšie ako ten prémiový Mercedes. A maximálka je vraj 200 km za hodinu. Na jednej strane fajn, v tej tlačovej správe, v tom cenníku to vyzerá možno dobre, ale viete si predstaviť ísť s takto veľkým ťažkým autom 200 km rýchlosťou? No poprvé, už pri tých 120 som sa na našich cestách, ktoré nie sú úplne ideálne, rovné a tak ďalej, cítil tak. Takže musím dávať fakt pozor a držal som krčovito volant, keďže aj nám pršalo. 200 si neviem predstaviť. A druhá stránka mince, pri 200 km za hodinu to auto bude mať podľa mňa väčšiu spotrebu ako Boeing pri štarte. Takže či to je potrebná disciplína, neviem. V každom prípade, dobre, je to tu, Kia to chcela niekam posunúť, takže 200 a z 0 na 100 za 6. Auto to všetko zvláda vďaka výkonu dvoch motorov, systémový výkon, to sa musím pozrieť, 283 kW alebo 385 koní, čiže celkom slušná pálka, je to o maličko menej ako ten Mercedes. Zase som sa pozrel na chvíľku do kamery, zobral som si jeden lístok, idem s asistentom, čiže auto mi samo šoferuje a začne mi to tu pindať, že sa nedívam dopredu. Och, tieto nové autá, začína ma to v niektorých chvíľach prestávať baviť. No a poďme ešte na dve dôležité témy, aspoň pre mňa. Teraz sa dostávame na rebríček tých mojich priorít a to sú asistenčné systémy a svetlá. V každom jednom lepšom aute to rozoberám. Toto auto má teda aktívne vedenie v jazdnom pruhu, tým, že to je lajková loď. A toto auto je prvé od Kia, ktoré by malo byť pripravené, alebo teda sa pripravuje na autonómny stupeň riadenia číslo 3, čiže už keď nám budú autá same kerovať. Čo to znamená v praxi? Ten asistent pre držanie jazdy v pruhoch, si teraz nastavím tempomat a ideme sám, je ešte iná súka. Videl som test Miša Karpata, verím, že aj vy, ak vás toto auto zaujíma. On tie asistenčné systémy dosť vyspieval. Ja s tým súhlasím, že sú mimoriadne kvalitne dobre spravené a že to auto ich veľmi dobre teda vie držať v tom pruhu. Teraz ľavotočivá zakrutá, kapacitný volant, stačí sa fakt dotknúť. Krásne, ideme 52 v dedinke. Pekne vyberá. A tu je práve rozdiel voči predchádzajúcim generáciám tohto asistenčného systému. Konkrétne si doberieme tú EV6 ako predchádzajúci elektromobil od Kia, ktorý som jazdil. No toto je výrazne lepšie fungujúce, výrazne lepšie, novší systém, nová generácia. Funguje fakt veľmi spoľahlivo. Ja sa budem vyhýbať slovám najlepšie, pretože najlepšie podľa mňa túto funkciu má zvládnuť tú nemecká prémia, to znamená BMW, Mercedes, a možno Audi a VW Group, teda ako takých Volkswageny. Tam ma tie systémy presvedčili ešte viacej, ale opätovne fakt veľký palec hore za to, kam to Korejci dokázali behom roku dvoch posunúť, a kým pri EV6 a tých starších generáciách to bolo také, že pri jednej čiare sa to ani moc nechytalo, niekedy strašne dlho trvalo, kým sa našiel po preradení a tak ďalej, tak v tejto generácii to už funguje prakticky bez výhrad. Sú tu maličké odchylky, maličké drobnosti,
maličké možno oneskorenie, kedy to ako zareaguje, alebo zákruty, ktoré o kúsok zbytočne vybehne viacej na krajnicu, iné auta ich zvládnu viacej v strede. Aj teraz pravo točíva, ja mám 80, no a už idem takže veľmi tesno tej ľavej stredovej čiare. 56 rýchlosť, prvá suverénne. Zľavo točíva. No. OK, dal to. Spomalujem na 50, ak sa stihne. No, nedalo to už. Nedal tretiu. Toto sú tie veci, ktoré ešte ten jeden stupienok chýbajú k tým najlepším, ale je to fakt už veľmi príjemná a spoľahlivá funkcia. Druhou funkciou, tu môžem pochváliť viacej, sú matrixové svetlá. A vy viete, že ja som na tie svetlá fakt náročný a užívam si, keď to auto robí proste tie clony, hasí na to, rozsvecuje to, proste je to vychytávka. A viete, že pri EV6 som to dosť kritizoval, keď som teda teste, ktoré som mal pred 2 rokmi, tak to bolo auto bez tejto funkcie. Ja som to medzičasom skúšal v iných korejských, aj v Ioniku 6. Tam si to tiež odo mňa schytalo trochu vlnu kritiky. Ale pri EV9 je to opäť všetko inak. Konečne máme matrixy u korejcov, ktoré načas hasínajú, načas sa rozsvecujú, ktoré osvetlia viacej ako nejaké proste bodové svetelka na krajoch alebo niečo podobné. Dobre, fakt dobre. Pozrite si už spolu so mnou tieto ilustračné zábery, na ktorých vidíte aspoň čiastočne. A opäť sa však, napriek tomu, že to chválim a hovorím, že veľmi dobre, vyhnem sa slovo najlepšie, pretože tu sem opäť zaraďujeme nemeckú prémiu plus Volvo C40 s ich pixelovými svetlami. Na tieto auta sa ešte Kia a koncern Hyundai Kia jednoducho nechytá, ešte majú čo dobiehať. Napriek tomu tvrdím, že to je výborná funkcia, chcel by som ju tu mať a našťastie verzia GT Line ju má už v štandarde, takže nemusíte riešiť dilemu, či doplatiť alebo nie. O EV9 by som vám vedel hovoriť ešte ďalšie 2 hodiny, takže sa nedotkneme všetkých vecí, možno ešte niekedy na budúce, ak bude príležitosť v rámci nejakého iného testu. Ale ešte jedna vec, ktorú teda tiež tak zbieram aj od tých majiteľov, ktorú som si všímal, tak viete, určite už ste zachytili, že teda máme tu 2 veľké displeje a v strede medzi nimi, presne v mojom mŕtvom bode, takto keďže držím volant, je panel pre klimatizáciu. Malý displej, na ktorom si ovládate väčšinu klimatizácie, intenzitu ventilátora a teplotu. Na to tu máme hardwareové tlačítka, za to chválim. Čiže po ruke rýchlo si to pustíte, ako potrebujete. Veľmi príjemné na to, tie kvalitné, fakt kvalitné. No a na ten zvyšok teda toho panela nejakým spôsobom nevidíme. Buď sa vyhnem takto, aby som niečo videl, stále nevidím všetko, alebo sa vyhnem a vidím aspoň výhrevy, skiel, vnútorný okruh, klimatizáciu a auto. Ale smerovanie, intenzitu nevidím. Ha, lenže Korejci na to samozrejme mysleli. Čakajte, dáme si kruhačik, otočíme sa. Na kruhači ten polomer necíti, tam je to, tu je to fajn. To sú tie bežné veci, že tu vás to neobmedzuje iba pri tom parkovaní. No a Korejci na to samozrejme mysleli. Máme tu jeden malý krížik, ktorý keď si rozklikneme, tak sa nám tá neviditeľná časť, ktorú si zavadziame v rukou, sa nám premiestni doprava na displej. Čiže teploty, intenzita, front, rear, viete si zapnúť tam práve zadným pasažierom. Vidíte smerovanie, či máte driver only, alebo na obidvoch. Super. Veľmi pekné, efektívne, funkčné riešenie, keď už proste si na niečo tieni, nevidím to, tak si viem takto pomôcť, ak už nefungujem trvalo v systéme automatika. Pretože ak áno, tak dávam za pravdu Korejcom a Kii, že proste tieto informácie sú v tú chvíľu najmenej podstatné, potrebujete mať budíky pred sebou a potrebujete mať potom buď navigáciu, alebo rádio, alebo iné veci, ktoré chcete mať túto. Čiže veľmi dobre umiestnené, neviem si predstaviť, že by to bol naopak, že by napríklad táto časť bola tu a klíma až tam vľavo, pretože tu by som potom nevidel, na klímu by som to nepočiahol. Čiže z ergonomického hľadiska, hoď sa to môže zdať, že to nie je ideálne, je to asi najlepšie riešenie, ako sa to dalo pri tomto type displeju a prístrojovej dosky dosiahnuť. Z výbavy ešte veľmi rýchlo spomeniem vynikajúci kvalitný audiosystém, masáž vodičovho sedadla, ktorá je už tu v tejto konfigurácii, v tomto prípade v štandarde. Máme na výber 3 druhy masáže, môžete si zvoliť, či silnejšiu, či slabšiu, avšak je to iba pre vodiča a teda tých druhov napríklad je tam menej ako opäť iná konkurencia, nebudem menovať, pretože viaceré konkurenčné auta aj lacnejšie majú tých stupňov masáže a intenzit ešte viacej. Čiže napriek tomu, že EV9 je výborná, výborne vybavená, tak nájdeme tu ešte miesta, ktoré v tejto cenovke má niektorá konkurencia možno
štedrejšie, inak spravené, lepšie spravené. Verím, že rád by si aj spolujazdec doprial masáž v cene auta 85 tisíc. Vonku som tiež spomenul to digitálne spätné zrkadlo a to je veľmi fajn, pokiaľ nie je špinavá tá kamera, tak si ho prepínam, pretože štandardne jazdím s vyklopenými operadlami aj v treťom rade a tým pádom cez tú digitálnu kameru mám lepší pohľad dozadu. Mám pocit, že to je lepšie zvládnuté ako pri Nissan Leaf, aspoň teda vernejší obraz, aj keď je to stále trošičku nazumované, tak mám pocit, že menej ako pri Leafe. Ľahko som si na to zvykol, je to fajn, určite by som to odporúčal. Opäť je to myslím, že štandard v tejto verzii GT Line. A tiež ďalšia taká trošičku zvláštna vec pri cenovke, ktorú toto auto má, je máme to strešné okno, otvárateľné, túto prednú časť to je v poriadku. A je však rozdelené na dve časti. Kým zadná časť, väčšie sklo, ktoré nie je otvárateľné, má elektrickú roletku, ovládam ju z týchto miest, tak predná roletka, tak to si musíte takto zacvičiť. Pekne ručne. Nie, na prednú roletku proste nie je motorček, iba tá zadná je elektrická prednú. Ovládate ručne. Proste príde mi to tiež, že prečo, keď už tam je motorček, prečo? Či to bola snaha ušetriť? Neviem. Ešte jedna z tých praktických vecí, pamätáte sa na moje prvé slova začiatkom testu, že teda obrovské dvere, obrovský kus. Tak ako sú tie dvere obrovské a zvonku vyzerajú fakt mohutne, aj teda sú mohutné, tak o toľko menšie sú potom kapsy vo dverách vpredu aj vzadu. Jednoducho na tú veľkosť až trochu smiešné. Ja viem, áno, fľašky si môžete dať aj sem, aj tam, hoci kde, ale jednoducho plitvanie priestorom, keď už teda vozíme ten materiál, no tu je strašne veľký mŕtvý priestor, vlastne vyplnený a pritom tam nie je reproduktor, ten je v prednej časti. Tá kapsa je na jednu malú fľašku, nič viac, ja som tam počas týždňa nosil dron a rukavice a nič iné sa tam nezmestilo. Opäť, prečo? Prečo? Vec na zlepšenie na budúce. Poďme si to nejako zhrnúť, tých silných stránok je samozrejme výrazne, výrazne viacej. Vynikajúce pohodlie, vynikajúce odlučenie, bohatá výbava, perfektné 4 luxusné sedadlá, na ktorých vás auto bude rozmaznávať, budete sa voziť ako králi. Bohatá výbava, bohaté presklenie. Napriek tomu, že to je veľký kus auta, tak proste kam sa pozriete, vidíte veľké sklá, vidieť jednoducho dobre, dobre smerom von do všetkých smerov, nemáme tu nejaké mŕtve uhly. Ačkový stĺpik, príjemne tenký, veľmi, veľmi dobre viditeľné v týchto miestach. Veľké zrkadlá, praktické, fakt akože z tohto hľadiska autu nič nemožno vyčítať. Z toho užívateľského hľadiska mi naozaj najviac vadil iba ten polomer otáčania, ktorý je trochu nepraktický pri parkovaní a možno potom niektoré tie detaily, prvky výbavy, ktoré by som si tu už vedel predstaviť. S autami tejto veľkosti a váhy mám však jeden vnútorný problém, tak trošku presvedčenie. Bol som názoru, že auta by mali byť trošku zmyselné, nie také ťažké, veľké a tak ďalej. Už len to vchádzanie do tej garáži by ma každý deň asi dosť dotravovalo, keď som išiel vyslovene 2 centy tam, 2 centy tam. Ak máte pre toto auto využitie a potrebujete ťahať veľký ťažký príves, potrebujete veľa materiálu a ľudí, 6-7 ľudí prevážať, som ticho, kúpujte ho, využije sa a má svoje opodstatnenie. Ak si ho však chcete kúpiť len z nejakého rozmaru alebo za to, že sa vám páči, budete sa tam voziť sám do roboty, tak si ho kúpte tiež v pohode, ale potom sa prosím nebavme o nejakej ekológii a o nejakej záchrane sveta, že ideme zachraňovať svet, pretože v tom prípade to je trochu nezmyselné. To je taký apel na výrobcov a kľudne aj na Kia, pretože majú v merku tento rok by mal prísť aj menší model, ja sa na ne úprimne veľmi teším, ale ja osobne za seba, hoď sa mi EV9 asi páči najviac, asi najviac rozmaznáva, ja by som asi osobne dal prednosť práve EV6 a ešte by som ušetril nemálo peňazí. Nech je tak či tak, to už je na každom jednom z vás a v dnešnom videu som vám chcel predstaviť najnovšiu pýchu korejskej Kia, ich technickú výkladnú skriňu, ktorá sa skutočne podarila. Hoci ten dizajn možno nesadne úplne každému, je fakt odvážny, je nejaký nový, je to proste niečo iné, na čo sme doteraz boli zvyknutí. To auto je tak príjemné, tak rozmaznáva, tak pohodlné, že si jednoducho svoju pozornosť na obraz zaslúži a to aj v takomto dlhom videu. Ak si chcete EV9 vyskúšať a porovnať moje dojmy s vašimi, do auta sa posadiť, naskladať celá rodina, aby ste zistili, či je veľkostne pre vás akurát, alebo vám stačí možno tá menšia EV6, tak vás v Malackách veľmi radi uvítajú. Toto auto je testovacie auto práve v Malackách, čiže identické auto. Na identických podmienkach, identických pneumatikách môžete si tie dojmy fakt porovnať. Takže ak vás auto zaujíma, tak nás nasmerujem vám do Malaciek, Malacké auto a tam vás čakajú a auto vám veľmi radi predvedú. Sme na konci videa, ja som vďačný a rád, že ste to dopozerali až sem, opäť je to dlhé video, ale verím teda, že toto auto si ho zaslúži toľko času.
Ja verím, že ho nemáme posledný krát na obraze a ešte prídu niektoré ďalšie iné scenáre, ešte sa mu budeme venovať. Ak sa chcete poradiť niečím iným, kľudne mi napíšte na sociálne siete, nájdete ma na Facebooku, Instagrame a takisto na LinkedIne. Nezabudnite sa zapnúť odber tohto YouTube, je to fakt dôležité. Prehúpli sme sa nedávno cez 5000, verím, že tie čísla budú už len pekne rásť. A tým potom sa dostanem k novým a novým elektrickým autám, ktoré vám potom takouto formou môžem predstaviť. Ďakujem ešte raz, držím palce a ja idem rovno strihať. Ahojte!